A na červenom gauči BR vychytáva chyby. Ja sa zasa podiem kabinke, z pusy tečú sliny, jebem na to, baví ma to, kurva, som tu s nimi. Nechceme znieť ako obohratá platňa, kto tomu nechápe, BAZ je skrátka. Sme stále pri tom istom, pre nás je to klasika. Milujem pocit, cítiť energiu z publika. Nie disco pičoviny, počúvať od Patrika. Aniž dobre nevzniká, keď podstata rapu uniká. Pri takom tempe vážne pochytí nás panika. Skutočnému rapu už len červená zabliká. Nás nepohltila novodobá muzika, rap z východnej metropóly, hip-hopová klinika. Dostal som chuť písať, tvoriť, niečo stvoriť, hubu si otvoriť, nabíjajové vytvoriť. Je to pomalé fasóry, nevždy čas to dovolí. Lenivosť patrí k tomu, áno, nerobím si fóry. Nastal čas chytiť pero, písať zas ako vlas, ale fakt mám z toho po celom tele mráz. Chytilo ma to, nepustilo ani omylom. A tí, čo mi prestali veriť, posielam pusu debilom. Aj keď celé je to o inom. Kto tomu nechápe, nech nerobí sa dylinom. Ľudské myslenie jak vesmír, áno, nikto nie je bez chyb. My patríme medzi tých, ktorí chcú byť niekde medzi. Ani vedci neurčili našu diagnózu. Na silu sa netlačíme, nehačeme pózu, ale prózu. Nechceme znieť ako obohratá platňa. Kto tomu nechápe, BAZ je skrátka. Sme stále pri tom istom, pre nás je to klasika. Milujem pocit, cítiť energiu z publika. Nie disco pičoviny, počúvať od Patrika. Aniž dobre nevzniká, keď podstata rapu uniká. Pri takom tempe vážne pochytí nás panika. Skutočnému rapu už len červená zablika. Nás nepohltila novodobá muzika, rap z východnej metropóly, hip-hopová klinika. Vrátim sa tam k nám, aby bolo jasné, že aj po rokoch ticha táto skupina nehasne. Ale nájdu sa aj takí, čo nás vopred odpísali a zabudli na to, že sme sa už podpísali našim démom. Naša hra menom nebolo fenoménom, ale nechceme stratiť renomé. A preto venujem túto skladbu ľuďom, ktorí pri nás stáli a stoja až do posledného boja. Ďakujem. Začína ďalšia etapa, žiadna atrapa, stačí to len našlapať a potom kluby vytapať. Dáme papať všetkým zrutom hudby, hip-hopovej hudby, ktoré hraje furt my. A tak to proste ide, štúdio a stereo, tvoriť nové veci, vypisovať pero. Nechceme znieť ako obohratá platňa, kto tomu nechápe, BAZ je skrátka. Sme stále pri tom istom, pre nás je to klasika. Milujem pocit, cítiť energiu z publika. Nie disco pičoviny, počúvať od Patrika. Aniž dobre nevzniká, keď podstata rapu uniká. Pri takom tempe vážne pochytí nás panika. A skutočnému rapu už len červená zablika. Nás nepohltila novodobá muzika, rap z východnej metropóly, hip-hopová klinika. BAZ.